Otec, ktorému ešte začiatkom januára zmizol syn. Policajti mu podľa jeho slov pomohli iba minimálne a preto požiadal o pomoc dobrovoľníkov, ktorí pátrajú po nezvestných osobách. Za dva dni sa dokázalo zorganizovať vyše 50 ľudí, ktorí boli aj napriek pandémii a zlému počasiu ochotní hľadať v horách Valčianskej doliny. 48-ročný Peter je nezvestný už 16 dní. Z chaty vo Valči odišiel 8. januára. Začalo akurát mrznúť. Tak a potom už tie ďalšie dni už do doliny bolo až minus 24. Peter mal na sebe len tenké tenisky a páperovú bundu. 3 dní potom, ako zmizol, hľadali policajti, no bezúspešne. Tvrdili mi, že fur hľadajú, ale vrajím, prečo ste hneď neinformovali záchranárov, hasičov a týchto. Tak sa na mňa urazili, že čo si to dovolujem. Zúfalý otec sa obrátil na dobrovoľníkov. Tí prišli z viacerých kútov celého Slovenska. Pátraciu akciu zorganizoval pohotovostný pátraci tým a zišlo sa nás tu približne 40 ľudí. Prišla žiadosť teda na tak požiadavka na pomoc, tak sme sa pridali. Máme tu techniku, máme tu štvorkolky, máme tu aj drona. Hľadal aj ovčiak Justus. Nájde aj živých ľudí a nájde aj už neživých. Tam, kde bude potrebné, tak tam ho presunieme. Jedna strana pôjde po ľavej strane rojnicou a druhá strana pôjde po pravej rojnicou. Budeme toto kopírovať cestu. Aj keď je koronavírus, tak vidíme, že ľudia sú ochotní ísť a bodaj by tá osoba sa našla. Živá. Na 99,5% dávam, že sa nájde, ale už živý nebude. Lebo ten mrazí nemá šancu prežiť. Niekoľko osobných vecí sa našlo len kúsok od chaty, v časti suchá. Práve preto v tejto lokalite hľadala jedna zo skupín. Petrove telo našli po necelých 3 hodinách. Blízko cesty, hneď pri ceste sme ho našli. Zamrznutého pod snehom. No. By som chcel veľmi pekne poďakovať všetkým dobrovoľníkom, lebo na základe tej ochoty tá osoba môže byť dôstojne pochovaná. Z Valčianskej doliny, Andrea Miková, Televízia JOJ.